Ďas. Kde je? My sme na 50. a to musí byť, my sme niekde na... Na ktorej aveniu sme? Na nejakej 5. sme? Na 5. 6. niekde medzi 5. a 6. sme, hej? A ono je na 7. Čiže tu na 40. áno, tam, kde vidno tie reklamy, tak to je podľa mňa na Times Square. Čiže kurva, však máme mapu, kde som dal tú mapu? Počúva ma, tak mapu si zaplatíme, nie? Čo robíš, video? Aha. Ja tak. Tu mi zasvieť voláči. Počkajte, zasvieti.